Som rozprávač. Som krásny princ. Soruška, nezresím! Som Soruška. Som dobrá víla! Bola v jednej neznámej a vzdalenej krajine práve tu krásny princ. Som krásny princ. Boli tam škaredé sestry. Som škaredé sestry! Sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška! Sme také šťastné, život mi dával! Som taká smutná, že nemôžem ísť na dál. Popoluška, prinies nám slavnostné šaty! A mali veľa detí.